Máte radi polovačku? Už vás nebaví maskovať sa v kríkoch, či stopovať korisť cez ťažko dostupný terén plný prekážok? Použite posed! Ostaňte ukrytí pred očami zvery a predsa na dostrel. S posedom sa vaša polovačka posunie o stupeň vyššie. Posedy sú pohodlné, praktické a umiestnené len niekoľko metrov od najbližšieho krmelca. Naše posedy, vaša rana do čierneho. Hraj a bojuj v pravý čas, dedictvo svojich otcov. Príďte si vybrať ten váš posed na výstavu Lovci a zberači do Nitrianskej galérie.